Ahojte. ThyssenKrupp Materials Slovakia je súčasťou ThyssenKrupp Materials International. Odvetvie podnikovej skupiny ThyssenKrupp Materials je prítomné v 40 krajinách s 500 prevádzkami. Európsky trh má pre spoločnosť rozhodujúci význam. EÚ ako druhý najväčší výrobca ocele na svete po Číne vyrába 177 miliónov tón ocele, čo predstavuje 11% svetovej výroby ocele a dáva prácu viac ako 360 000 ľuďom. Slovensko výrobou 4,4 miliónov tón ocele ročne zabezpečuje 2,4% výrobnej kapacity EÚ. Ale pozrime sa na začiatky, ako sa železo stalo súčasťou nášho každodenného života. Dlho to vyzeralo tak, že najčastejšie používaný kov v súčasnosti, presnejšie jeho výskyt, záleží od priazne bohov. V období medzi 4200 a 2200 pred Kristom padalo iba z nebies. Ľudia poznali a používali iba železo pochádzajúce z meteoritov. Prvá železná sekera, ktorá dokázateľne nebola vyrobená z meteoritu, pochádza z roku 2200 pred Kristom. Prvý predmet zo železa na území Slovenska pochádza z 15. storočia pred našim letopočtom z doby bronzovej a je to rúčka dýky. Železo je kov s vysokým bodom topenia a veľkej hustoty. Surové železo je z dôvodu obsiahnutého uhlia tuhý a lámavý materiál, preto sa z neho veľa vecí nevyrába. Vyrába sa však z neho oceľ. Pri výrobe ocele sa obsah uhlia v surovom železe zníži pod 1,7% a pridávajú sa k nemu rôzne zliatinové materiály. Takto vznikajúca oceľ je pevná, odoláva korózii a kyselinám. Prvá nehrdzavejúca oceľ bola vyrobená v roku 1912 v závodoch Krupp. 3 kruhy v logu spoločnosti sú znakom spoločnosti Krupp od roku 1875 a symbolizujú kolesá vlaku. Medzi našimi výrobkami sa nachádza naozaj široká ponuka surovín. Plechy a zvitky válcované za tepla aj studena, tyče, rúry, uzavreté profily, nosníky, ťahané produkty, zliatinové konštrukčné ocele, ploché a dlhé výrobky z nehrdzavejúcej ocele, nástrojová oceľ, ľahké a farebné kovy ako hliník, meď, bronz, priemyselné plasty pre výškové stavby a reklamu. Paletu výrobkov doplňa široké portfólio služieb, ako napríklad tabuľovanie a delenie až po laboratórne skúšky a technické poradenstvo. Táto oceľová píla dokáže rezať až po priemer 400 mm. Rezanie čo i len jedného kusa z oceľového bloku s takýmto priemerom trvá približne 1,5 hodiny. Pomocou tohto zariadenia režeme najmä nástrojové ocele, z ktorej sa vyrábajú matrice a razníky. ASC sa využíva pre automobilový priemysel pri delení oceľových, medených, nerezových rúr, tyčí a uzavretých profilov. Zaujímavosťou deliaceho stroja T-drill je to, že bol vyvinutý tak, aby odrezané kusy pri delení rúr neboli drsné a ostré. Plech môže napredovať hoci aj rýchlosťou 40 metrov za minútu. Stroj dokáže ročne spracovať 70 000 tón plechu. Je to 13 násobok množstva ocele, ktorá bola použitá pri výstavbe mosta Apollo v Bratislave. Produktová ponuka plastov pre dekoračné účely a výškové stavby poskytuje vhodný materiál pre zákaziek v oblasti reklamy a stavebníctva. Štefan Banič, slovenský vynálezca, pracoval v Amerike a dal patentovať padák v roku 1914. Ale ako by asi dopadol bez inovácií? Dnes, kedy sa na trhu objavujú nové druhy ocele a technológie, sú inovácie kľúčovým faktorom. Materiály špičkovej kvality, ktoré sú výsledkom výskumnej a vývojovej činnosti koncernu, predstavujú z hľadiska ochrany životného prostredia nové normy pre mnohé priemyselné odvetvia. Našu činnosť podporuje systém SAP a vďaka nemu dokážeme spĺňať 48-hodinové termíny dodávky. Prevádzkovanie systému si vyžaduje ručné čítačky, skénery, ktoré pripomínajú malý notebook a nimi načítané údaje sa cez Wi-Fi sieť dostávajú priamo do systému. Na Slovensku sa vyrába najviac hokejových pukov na celom svete. Ľadový hokej na Slovensku je už len tradične veľmi populárny šport.
Ako v hokejovom družstve, aj v tíme ThyssenKrupp Materials Slovakia je popri serióznej, oddanej práci základom aj kreativita a príjemná atmosféra. Takto môžeme vyhovieť výzvam prítomnosti a budúcnosti. ThyssenKrupp Materials Slovakia, dodávateľ slovenského priemyslu.